Majú dnes videá význam pri predaji nehnuteľností? Na túto tému som sa rozprával s viacerými maklérmi a stretával som sa s rôznymi názormi. V jednom sme sa ale väčšinou zhodli, že nemá význam investovať do videa, ak nehnuteľnosť predáva naraz niekoľko maklérov. Ak však máte tzv. Exkluzívnu zmluvu, tak potom to obvykle význam má. Dlhší čas spolupracujem s úspešnou maklérkou Janou Vykrutovou, pričom robíme 1 až 3 videá mesačne. A toto si ona myslí o videách. Ja točím videoobliadky ku každej nehnuteľnosti, ktorú ponúkam na predaj. Robím to z toho dôvodu, pretože videá dneska ľudia jednoducho milujú. To znamená, pokiaľ sú inzeráty, kde je videoobliadka, tak tieto inzeráty majú výrazne vyššiu sledovanosť a návštevnosť. A mám veľmi pozitívnu spätnú väzbu od tých záujemcov, ktorí chodia na obliadky, pretože jedna vec, keď už prichádzajú na tú obliadku, tak ma poznajú z toho videa, čiže už je tam vytvorená nejaká dôvera. A na druhej strane, keď prichádzajú do tej nehnuteľnosti alebo do okolia, tak už presne vedia, majú predstavu o tej nehnuteľnosti. Čiže oni si prídu už na to miesto len potvrdiť, že naozaj je to tam tak presne ako na tom videu. Samozrejme, že video nezaručuje úspech, ale je jednou dôležitou súčasťou, ktorá úspechu napomáha. Janka mi ale vravela, že keď klienti vidia tie vizualizácie, tak sú z toho uvarení. Chcel by som podotknúť, že vizualizácie robím za spolupráce fotografa Petra Ševčíka, ale na túto tému si dáme možno raz samostatné video. Niektorí makléri pozerajú na video ako čisto na nástroj na predaj samotnej nehnuteľnosti, ale neuvedomujú si, že videami predávajú aj sami seba. Nedávno sa stalo aj Janke, že jej volal človek, ktorý videl jej video a chcel, aby predávala aj jeho byt. Ďalším benefitom videa je, že ho môže použiť maklér práve ako podmienku pre získanie výhradného práva na predaj, teda tej tzv. Exkluzivity. Teda, že bude video, ak bude exkluzivita. Bohužiaľ, niektorí makléri majú problém s vystupovaním na kameru, ale toto nie je vec, ktorá by sa nedala naučiť. Možno zo začiatku je to čudný pocit na seba pozerať a hlavne sa počúvať, ale pár videí a toto obvykle odpadne. Dajú sa samozrejme robiť aj videá bez toho, aby bol maklér na kamere, ale osobne si myslím, že je škoda nevyužiť možnosti takéto prezentácie. Niektorých maklérov odrádza aj domnienka, že takéto video je drahé. S Jankou sme chvíľu hľadali a našli sme relatívne jednoduchý koncept, takže už máme jasno, ako čo vyrobíme, ako to postrihám, takže to trvá minimálny čas, teda cena takéhoto videa vychádza okolo 300 eur. Mne je jasné, že pýtať za takéto video cenu prekračujúcu 500 eur je už pre makléra neefektívne a toto je suma, kde sme teda našli cestu. Niektorí makléri majú aj problém s tým, že by chceli robiť videá, z ktorých klienti odpadnú a nevedia ale nič vymyslieť. Je dobré dávať do toho samozrejme istú dynamiku, ale ja som zastanca, že obsah je dôležitejší a že obchodný úspech bude, ak sa potenciálny klient dozvie, čo potrebuje a zaujme ho hlavne ponuka. Nie to, či je peckovné video. Ja si myslím, že stačí, keď je to video technicky dobré a čo je navyše, tak to je potom už len lepšie. Samozrejme pre tých, čo nechcú za výrobu videa platiť, je tu aj možnosť, že si maklér robí videá sám. Vôbec toto neodsudzujem ani nepodceňujem schopnosti týchto maklérov. Dokonca si myslím, že do budúcna toto bude určitá nepostradateľná gramotnosť nielen maklérov, ale každého. Ale zasa na druhú stranu, treba si uvedomiť, že výroba takéhoto videa zaberie nejaký čas a tiež treba nakúpiť techniku, naučiť sa strihať, sledovať nové technológie. No a tento čas by mohol maklér venovať skôr predaju a tak je to podľa mňa efektívnejšie. Ale ako som vravel, vôbec toto nemám nikomu za zlé. Takže toto sú moje skúsenosti s videami a predajom nehnuteľnosti. Chcem sa niekedy pozrieť aj na tému, či je lepšie video alebo virtuálna prehliadka, poprípade aké typy videí sa robiť, pretože každé môže slúžiť inému účelu. Takže ak ste zvedaví, sledujte ma. Možno vás niečo osloví a ak máte na to iný názor, kľudne mi napíšte do komentov, budem tomu veľmi rád.